Ahoj. Niečo oslavuješ? Keby si mala. Mala si pravdu. Zdá sa, že som tu Anitu trochu podcenil. Asi predsa len prídem o svoju licenciu. Minimálne o povesť, imidž a väčšinu klientov. Ja som ti to... Áno, ty si mi to vravela, ja viem, len ja som to nepočúval, lebo že som hlupák, vieš, no. Ale veď nebude to také zlé. Ema, sama tomu neveríš. Ak sa začne to disciplinárne, roztrubia to o mne. Ale veď niečo vymyslíme, ja nájdem spôsob, ako dokážeme tvoju nevinu, veď sme zvládli už aj horšie prípady, nie? Ema, si zlatá, ale nie, toto je koniec. Prosím? Haló, slávny Alex Becker sa vzdáva kvôli Potockému, sa tu ľutuje a opíjaš sa? Nie, ja niečo vymyslím. Ale čo chceš vymyslieť? Niečo, dovtedy neodídem. Ema, choď za Ondrom, ten ťa určite čaká, toto od teba nemôžem žiadať. Ale veď nežiadáš, ja som sa rozhodla sama. A okrem toho, Ondro dnes večer nie je doma, išiel za rodičmi, takže ja by som sa doma len nudila. No poď, niečo nájdeme. Poď. Ďakujem ti, bez teba by som to asi nedal. To si píš. No. Alex, Alex, vstávaj. Ešte 5 minút. Nie, prišla som na to, ako to vyriešime. Vstávaj. Čo? Našla som tú firmu, ktorá má záznamy z ulice na tej, na ktorej si sa stretol s Langom. No? A vieš, kto je majiteľom firmy? Čo? No, povedz mi, že ho poznáš. Ema? Môj spolužiak zo strednej. Takže sa dostaneme k tomu záznamu a tu bude jasný dôkaz, že tá fotka vznikla až po obvinení. A že sme sa vlastne predtým nepoznali a celé to na mňa našili? Presne. Ema, ty si úžasná, Ema. Ty si super. Máš to u mňa. Zdravím. Vítajte. No to som fakt zvedavý, čo také dôležité máte, že som sa musel prísť osobne. Verte mi, nebudete ľutovať. To sa ešte uvidí. Dáte si kávu? Nie, ďakujem. Prejdeme radšej rovno k veci. Samozrejme. Čo to je? Kamerový záznam, keď sa pán Lang... A? Aha, tu už vidíme náhodného okoloidúceho, ako zhotovil fotku. Potom, ako pani Langová obvinila pána Beckera a samozrejme aj potom, ako ste za ním vy prvýkrát prišli. Takže keď chcete, ja vám vytlačím časovú os, na ktorej bude presný dátum a čas a mám aj potvrdenie od firmy. Nie, ďakujem, to nebude potrebné. Naozaj nebudeme míňať tuner, keďže vidíme, že ide o skutočne o krivé obvinenie. Nie tak rýchlo, pán Becker. Ja vám radím, aby pán Becker na to čím skôr a rýchlo zabudol, pretože môžeme my obviniť pani Langovú za krivé obvinenie, falošnú výpoveď, manipulovanie s dôkazmi a myslím si, že pán Lang bude na tom podobne. Neviem, pán Potocký, chcete ešte niečo dodať? Nie. Musím to najskôr prekonzultovať s navrhovateľkou. No, to by ste rozhodne mali. Priznám sa, aj ja sám som prekvapený takýmto nečakaným zvratom udalosti. Netušil som, že ma pani Langová oklamala. Aj tak mi to celý čas nešlo do hlavy, že právnik vášho mena. Právnik môjho mena? Včera ste vravili niečo celkom iné. Samozrejme, zmenili sa okolnosti, isto to chápete. Pán Potocký, chcete ešte niečo, alebo sa teraz môžeme venovať naozajstným prípadom? Samozrejme. Aj tak už musím ísť. Dovidenia. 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 No, to bola rýchlovka. No, ešte ľahšie, ako som si to predstavoval a všetko vďaka tebe.